Dobre, Janka, hneď prvá otázočka. Ťažká. Z profesného hľadiska, za tú celú vašu kariéru, až po ten dnešný deň, kde ste dnes? Kde sa nachádzate v tom svete biznisu? Kde ste? Že kde sa tam nachádzam? Ako rola? Áno. Tak taký ten základný posun bol od toho, že bola som manažer 20 rokov. V rámci toho som bola change manažer a dnes som change facilitátor. Mňa zaujíma to slovíčko facilitátor. To nie je také bežné, že asi si to nevygooglím, že change facilitátor, taký change agent, change manager. Prečo change facilitátor? Dobrá otázka. Ja sama som ju kladla našej lektorke, keď ešte v čase, kedy som bola manažer, sme začali výcvik change facilitácie. A sama som jej kladla, že čo to je nejaká vec, alebo čo to je, poznali sme, že je lektor, je mentor, je coach a čo je facilitátor. A tá pointa tej role, a ona je práve v zmene zásadná, tento postoj, je, že našou rolou je umožňovať, uľahčovať. Nie tú zmenu riadiť, nie tú zmenu manažovať, ale vytvárať prostredie na to a podporovať ľudí zmene tak, aby sa zmena mohla stať. Čiže to je podstatou slova facilitácia alebo facilitátor. Umožňovať, uľahčovať, aby zmena bola možná. OK, čiže tým zadefinovaním prakticky ako keby aj nastavujete očakávania. Hej, že čo asi od vás človek má očakávať, keď prídete do firmy? Ako change facilitátor, nie change manager. Hej, absolútne, že ja nie som ani, nemôžem byť v roli toho, kto tú zmenu vedie, lebo by to išlo proti tomu základnému princípu zmeny, že zmena má byť vo vlastníctve tých, ktorí tú zmenu chcú zrealizovať, nie v mojom. Ja som zažil také, že my sme sa sami ako tým snažili implementovať Kotera a prečítali sme si to, naštudovali malé školenie a išli sme do toho sami. Áno. A nevyšlo to. A už viem prečo, lebo nám chýbal ten facilitátor, chýbal nám niekto, kto by nám povedal, že či to porozumenie je správne. To bolo takéto poučenie z toho. Preto mi veľmi rezonuje, že má niekoho, kto sprevádza tú danú firmu alebo daný tým tou zmenou, oponuje, posúva, vysvetľuje. Toto sme my nemali. Áno. Toto veľmi kvitujem. Áno. A vy ako change facilitátor, aký je presah tej profesie do vášho súkromného života? V zásade veľmi podobný, že aj sama voči sebe, keď chcem zrealizovať nejakú zmenu, napríklad pred pár rokmi to bola, že zásadná zmena životosprávy, tak premýšľam o sebe, ako si to umožniť, ako si to uľahčiť, že ako si vytvoriť to prostredie a ten systém tak, aby ma podporil v tej zmene. Čiže že v tomto je presah. Nielen preto, že je to moja rola, ale preto, že viem, že takto je to jednoduchšie. Že so zmenou sa napríklad spája to, že to má, alebo také povedomie, že to má byť niečo náročné, ťažké, že niečo, čo treba odmákať, alebo treba mať k tomu vôľu a disciplínu. A vlastne, keď sa pozrieme na rôzne metódy alebo prístupy, ktoré sú naozaj funkčné, tak oni hovoria niečo iné. Že nemáme ísť cez tú vôľu a disciplínu, ale cez to, ako upraviť to prostredie tak, aby sme nemuseli používať veľa vôle a disciplíny. Čiže ten presah aj s tým súkromným alebo s mojím osobným životom je taký, že keď niečo pre seba v živote chcem zmeniť inak, tak premýšľam, ako si to uľahčiť, umožniť, že vlastne že také hacky, ale viac to ide cez tú úpravu prostredia alebo vytvorenie nejakého podporného systému, že aby som nebola teoretická, tak poviem prakticky napríklad jeden model, ktorý veľmi často používam, aj sama pre seba, aj vo firmách, keď som alebo pre tie týmy, je, že vytvoriť si taký, že peer-to-peer podporný systém, že som v tej zmene s inými ľuďmi, ktorí sa snažia o niečo podobné a učíme sa a posúvame sa spolu. To je napríklad veľmi silná vec v zmenách a málo využívaná. Vo firme by to ako mohlo vyzerať? No, vo firme by to mohlo vyzerať napríklad tak, že ľudia, ktorí sú v podobnej situácii, poviem taký čerstvý príklad z jednej firmy, že noví manažeri v roli. Tak máme
konkrétne u nich máme mastermind, kde sa raz za mesiac stretnú, aby si vymenili skúsenosti s tým, že čo sa im v tom darí a čo nedarí a potom spoločne dáme hlavy dokopy a vymýšľame riešenia, ak je niečo, čo treba poriešiť. Lebo tí ľudia, ktorí sú v podobnej roli, si vedia pomôcť oveľa viac ako nejaký externý človek. Že ja do toho prinášam nejaké impulzy, nejaké know-how, nejaké prístupy, ale na konci, a zo začiatku som to vnímala, tak trošku ma to tak aj že zosmutnilo, že nakoniec nevzali tie moje riešenia, ale že oveľa funkčnejšie sú pre nich riešenia jedného od druhého. Ale ja ako facilitátor tomu vytváram priestor. Lebo oni si lepšie poznajú ten kontext, oni lepšie poznajú, čím prechádzajú, lepšie si rozumejú tej zmene. To vytvorenie prostredia by ma zaujímalo, že ako docieliť to, lebo zrovna tiež som v situácii, že máme nový manažerský tím, noví ľudia sú v manažmente a verím, že máme rovnaké problémy. A teraz, aký je rozdiel medzi tým, že stretneme sa my sami a diskutujeme o tom a aký je rozdiel, že stretneme sa napríklad my s nejakým facilitátorom. Že čo čakať iné? Pokiaľ by takáto požiadavka ku mne prišla a teda chodia a ten začiatok je vždy taký, že ja potrebujem porozumieť kontext, že kde teraz ste, ako to vyzerá dnes a kam chcete ísť, alebo že kam sa chcete posunúť. Že ja potrebujem vedieť začiatok a koniec. Ako to vyzerá dnes, čo je na tom dobre a čo je na tom možno to, s čím nie ste spokojní. Potrebujem vedieť, kam sa chcete posunúť, kam sa chcete dostať. A keď to viem, tak z tých svojich, a to úplne neviem dať na prvú, lebo to je už taký mix tých mojich prístupov, že nadizajnujem tú cestu k tomu, že ako má vyzerať ten workshop alebo to stretnutie, aby ste sa dostali z toho, alebo aby vás to posunulo z toho miesta, kde ste, na to miesto, kde chcete byť. Ale ten základ, čo môžem povedať, je, že vždy je podstatou tých akýchkoľvek prístupov alebo technik, ktoré tam použijem, základ je, že to má byť o vás, nie o mne. Ja vám vytvorím, proces vám ukážem, alebo návod vám ukážem, alebo priniesem nejakú techniku, metódu, ale vo finále to odovzdám takto vám, aby ste si tam vložili to, čo vy potrebujete. Okay. Pekne. Že čerpáme vlastne, že je to podobné coachingu v tom zmysle, že čerpáme z vašich zdrojov a ja priniesem k tomu to, čo vás môže v tom podporiť. OK. Trošku nás ešte vrátim naspäť, lebo chcel som ešte ostať pri tej otázke, že ako tá profesia vplýva na váš život, že ako vnímate zmenu ako súkromná osoba. Nie ako profesionál. Že čo je tá zmena v živote? Je to bežné? Je to niečo? Stáva sa to raz za čas? Je to... No, áno, že tam je vlastne veľký presah a rovnaký motív. Či je to pracovné alebo súkromné, že ja zmenu považujem za súčasť života. Hej, že nie je to klišé, je to, že život sa prejavuje zmenou. Že to, čo je živé, sa mení. A to, čo je neživé, sa nemení. Čiže pre mňa je otázka, že ak teda niekto nechce zmenu, tak čo chce? Hej, čiže pre mňa je zmena prejavom života a či je to v osobnom živote alebo v pracovnom, že my sa neustále vyvíjame. Hej, že je to taký, že evolučný princíp. Neustále sa posúvame a vyvíjame a my našou vôľou alebo našim egom sa môžeme tomu brániť, že ja toto nechcem vo svojom živote. Ale cena za to je potom stagnácia, uviaznutie. A ešte tu s obľubou používam výrok, ktorý sa tak často používa ako taký motivačný. A ten je, že jedinou istotou sveta alebo života je zmena. A viete, kto to povedal? Nie, netrúfim si. Povedal to Herakleitos z Efezu 450 rokov pred našim letopočtom. To by som netypol. Že 2400 rokov dozadu. A podľa mňa to povedal ešte niekto ďaleko pred ním, len jeho si história pamätá. Že jeho výrok niekto zapísal a uchoval sa. Ale to je len potvrdením toho, že vlastne zmena je vyjadrením evolučného princípu pre mňa. A
Čiže nie je to niečo, čo je umelo prinášané. Teda takto môže to byť umelo prinášané a to je zase iná téma, že aj vo firmách mnoho zmien je možno skôr takého egoprincípu prinášaný, že potrebujeme byť stále prví, potrebujeme sa stále niekam posúvať, alebo že toto si chceme dokázať a o toto sa chceme usilovať. To je trochu iná téma. Ale v zásade zmena je vyjadrením naozaj, že života. Čo je živé, to sa mení. OK. Keď to otočím, že ak sa niečo nemení, tak pozor. Hej? Áno. Červená zástavka. Áno. Že vlastne akákoľvek zmena má, alebo teda situácia, či sa rozhodneme pre zmenu, alebo sa nerozhodneme pre zmenu, má dva také možné konce. Jeden je regenerácia, ako keby taká, že seba obnova alebo seba aktualizácia. Že či som to ja ako osoba, alebo je to firma. A druhá cesta, alebo druhý koniec je stagnácia, uviaznutie, taká rigidita. A vtedy akože to nie je šťastný koniec na konci. Alebo dobre, tak nikomu nepodsúvam moje videnie sveta, že sú to tieto dva možné konce a aj minulý víkend som bola na jednom workshope, takom vzdelávacom s Antonom de Kronom a on povedal, že all comes with price. Aj zmena má svoju cenu, ale aj nezmena má svoju cenu. A je na nás, aby sme sa rozhodli, že ktorú tú cenu chceme platiť. Takže buď sa mením a žijem, alebo stagnujem, ale ešte je tu možnosť, že nemením sa, ale regenerujem. Hej, že nie je to zrovna stagnácia, ale je to také regenerácia. Aha, že áno. Že hľadám tam ten, že možno pozitívny aspekt toho, že nemusím sa meniť. Nemusím sa stále meniť. Nemusím sa stále meniť. Hej. Dokonca súva myšlienku, ale že či niekedy nepotrebujem aj sa nemeniť a regenerovať. Že... Určite. To je to, čo som hovorila, že niekedy tie zmeny sú tak umelo vyvolávané, že skôr, keď hovorím o tom evolučnom princípe, je to vnímať, kam ma ten život posúva, čo teraz odo mňa chce, že my to nepotrebujeme vyvolávať, on sa to prihlási samé. Tu mi rezonujú dve myšlienky. Ja sa chcem vrátiť k tomu, že môže byť nútená, cieľená tá zmena, ale predtým ešte otázka, že boli zmena? Že či boli? Čo by ste povedali vy? Boli? Myslím si, že áno aj. A čo na nej boli? Tiež nejaká poučka hovorí, že vystup zo svojej komfortnej zóny, že tam to mám niekde zaramcované, že momentálne, keď prekračujem nejakú komfortnú zónu vo význame, že tu sa cítim doma, alebo viem, čo mám robiť. A keď idem do zóny, že tu si nie som úplne istý, čo mám robiť, tak to môže bolieť. Áno. Tam vidím tú bolesť. Ale možno tam je aj vec, že neboli. Že je taká prirodzená, že je tam taký flow, je to ten život a je to možno o postoji, neviem. Skôr som to otočil teraz na vás, že boli, rozmýšľam o tom dobre, alebo neboli? Ja by som povedala, že áno, nejaký typ bolesti s tým spojený je, tak ako keď idem do fitka, že potom ma na druhý deň, ak som dobre cvičila, tak na druhý deň ma bolia svaly, ale tréner vám povie, že to je dobré, ale nesmie to byť svalovica, ktorá vás odpálí. Lebo vtedy ste necvičili dobre. Alebo ste to proste prehnali, že ste chceli rok dobehnúť za jeden deň vo fitku. Čiže že vnímam to tak, že nejaká tá bolesť tam s tým spojená je, ale že úplne asi by som jej nedala to slovo bolesť, že nejaká tá námaha s tým spojená je a niečo tam treba prekonať. A z toho, čo by som tak povedala, že zjednodušene na prvú, že čo je to bolestivé, sú dva momenty. Prvý moment je ten, že keď sa chceme posunúť, potrebujeme aj niečo pustiť. Okay. A tá ako keby identifikácia s tým, čo bolo, to niekedy môžeme pociťovať ako stratu a možno bolesť. A to treba uznať, že to tam je. Áno, že cena za zmenu je strata. Že niečo, čo nás doteraz, formovalo, alebo s čím sme sa identifikovali, alebo čo sme považovali za naše, potrebujeme pustiť, aby sme vytvorili priestor tomu
novému. Čiže to môže byť, hej, že asi nejaká bolesť alebo pocit straty. Že boli ten pocit straty alebo ten pocit, keď sme s tým silne identifikovaní, že zlyhávame, že to je nejaký prejav chyby, problému, že zrazu niečo prestane fungovať. Čiže to je jeden typ možno bolesti, ktorú tam vnímam. A druhý ten, ktorý ste teraz, Marek, povedali, a to je ten výstup zo zóny komfortu. A tu ja som taký veľký ambasádor zóny komfortu. Okay. že neohovárajme ju ako zónu pre lenivých. Je pravda, a na tom proste sa nič nemení, že rast, posun, rozvoj sa deje len vystúpením zo zóny komfortu, práve tým, že ideme do toho nového, do toho neznámeho. A že skúšame a že tam to trochu bolí. A možno aj viac to boli. Ale teda po poriadku, že pre mňa zóna komfortu, alebo tak, ako chápem v kontexte zmeny zónu komfortu, je, že ona je pre nás komfortná preto, lebo je to zároveň zóna našej kompetencie. Okay. V zóne komfortu vieme ako na to. A my potrebujeme a chceme vedieť ako na to. Čiže že zóna komfortu je zóna našej kompetencie, miesto, kde ja akože ľavo vzadno viem, čo mám urobiť, lebo som to už zažila, už som to skúsila, už mám na to nejaké osvedčené návody, spôsoby, mám okolo seba ľudí, ktorých sa môžem spýtať, viem, na koho sa mám obrátiť. To je na tom komfortné, že cítim sa tam spôsobilo, že cítim sa tam komfortne. A zároveň, ale to nie je miesto, kde rastiem, lebo tu používam len to, čo už viem. Čiže tu rast nie je možný. A v tej zóne komfortu zároveň neznamená, že tu všetko funguje dobre. Dokonca to môže byť veľa vecí, ako keby, že zažívať tu problémy alebo náročné chvíle, ale aj na tie viem ako na to. Lebo už som ich zažila, už viem, čo v takej situácii robiť, keď to proste prestane fungovať, viem, komu zavolať, mám na to nejaké osvedčené metódy. A momentom, ako vystupujem zo zóny komfortu a zmena nás núti opustiť zónu komfortu, ja vstupujem do zóny nekompetencie. Tu ešte neviem, ako na to. Nemám ešte tie návody, že ako to urobím. Nemám ešte možno tých ľudí okolo seba, ktorých sa môžem spýtať, ktorí vedia, ako na to. A to, čo možno na tom boli, že to je tak k tej otázke, je, že tu môžem zažívať seba spôsobom, ktorý sa mi nemusí páčiť. Robím tu chyby, možno tu robím aj prúsery, môžem zažívať pocit, že zlyhávam, môžem mať pocit začiatočníka, keďže som doteraz bola vnímaná ako senior, možno boli moje ego, že zrazu už nie som ten senior. A je to o tom, že aby to menej bolelo, tak to dôležité, čo v tých zmenách potrebujeme mať, či sú to osobné zmeny alebo firemné zmeny, je, že mať jasné prečo, že prečo to ja robím. Prečo mi to stojí za to sa tomuto vystavovať. Čiže keď ja som napríklad po 20 rokoch ako naozaj senior manažer odišla na voľnú nohu, tak som zámerne to ako keby pre seba vytvorila tak, že som si dala ročný sabatikál, že som no name a idem odznova vytvárať svoj život. A to nebolo pre mňa náročné. Ale náročné bolo pre mňa sa dostávať do situácií, kedy som zrazu mala pocit, že ja som čistý amatér. Okay. Poviem príklad, ktorý teraz už rada rozprávam, ako som robila prvý workshop pre študentov a urobila som ho spôsobom, akým som ho robila v tom biznise, kde to bolo o nalievárni, že strašne veľa nová za krátky čas. A robila som workshop pre študentov a ten líder tej organizácie alebo proste toho programu, ktorý tam sedel a on mal zase skúsenosti s rozvojom mladých. A rozvoj mladých je postavený na interakcii, hrávosti a zážitkovo. A teda ja som sa s tým modelom vzdelávania z mojej profesie, že postavím sa pred nich a že ohúrim ich obrovským množstvom know-how, tak som to tak na nich vyliala a oni aj mi dali skvelý feedback, že wow, že ty koľko toho vieš. A on si počkal, kým všetci odídu z miestnosti
líder programu a povedal mi, že to bolo na hranici znesiteľnosti. Wow. Že žiadna interakcia, minimálne zapojenie, dokonca ani prestávku som im nedala, aby sa išli napiť a na vecko. No a v tom momente, hej, že mohlo by ma to strašne bolieť, aj v tej chvíli ma to bolelo, že fúha, a že keď som vedela, že ja sa chcem týmto spôsobom živiť alebo týmto spôsobom ďalej kráčať, tak som pochopila, že potrebujem sa ísť dovzdelať v takých tých metodách, ktoré sú zážitkové, interaktívne, vzdelácie. Takže sú dva spôsoby, čo človek urobí vtedy, keď je v zóne nekompetencie a zažije proste zlyhanie alebo situáciu, ktorá bolí. Že úplne prirodzená tendencia je skočiť tam, kde to poznám. Preto toľko ľudí sa vracia do pôvodných setupov alebo do toho modelu, ktorý už pozná. Alebo viem, čo je to moje silné prečo a prečo napriek tomu, že toto je teraz, že po 20 rokov praxe a seniority a pocitu, že už všetko viem, som zase začiatočník a učím sa na novo, ako veci robiť, lebo viem, prečo to robím, čo je to moje, k čomu smerujem. Musí tam byť niečo, čo toho človeka ťahá. Čo je silnejšie. Čo je silnejšie než to... Čo je silnejšie ako ten pocit trápnosti, alebo ten pocit, že toto sa veľmi nevydarilo. A to má privázať k takej jednej myšlienke, že ten váš spôsob toho workshopu pre študentov s tým takým nadšením a presvedčením. Áno, to tam bolo presne. A k tomu by som sa chcel teraz trošku povenovať, že presvedčenie a nadšenie. Ja som uchopil ten koncept od vás a dám vám teda priestor, že čo vy chápete pod presvedčením a nadšením. A poďme sa o tom porozprávať teraz. Ja to spojím práve s tou otázkou na tú facilitáciu, že v čom je tá facilitácia iná. A to také dôležité, čo treba v zmene pochopiť, že keď ja chcem ľudí získať pre zmenu, že to nie je o tom, že je to len na mne a dnes už naozaj v tom komplexnom prepojenom svete už nič nie je len na mne, potrebujem získať ľudí pre niečo, pre nejakú myšlienku, nápad, zmenu fungovania. Tak ten typický prístup, ktorým ľudia začínajú, je začnú vysvetľovať. A presviečať o tom, o čom oni sú presvedčení, že to je správne. Vlastne, že chcú odovzdať to svoje presvedčenie druhým. Ale presviečanie, vysvetľovanie a argumentovanie je tlak. A na tlak ľudia reagujú protitlakom. A ja robím aj také cvičenie na workshopu, kde to ľudí nechám zažiť, že nepoviem im, kto je, teda nepoviem im ešte o čo ide, len poviem, že jeden z vás, dohodnite sa ktorý, zatlačí na ruku toho druhého. A oni to urobia a prirodzená reakcia je protitlak. A pýtam sa, že prečo to robíte? A oni, že ja neviem. A presne, neviem, to je automatická reakcia. Čiže na presvedčanie, vysvetľovanie, argumentovanie ľudia reagujú protitlakom. Inými slovami, že či už v pracovnom prostredí alebo doma, to formou protitlaku je obrana alebo útok. Že obrana alebo útok, že začne protiargumentovať. Vy mi hovoríte svoje presvedčenie a vám budem namiesto toho hovoriť svoje presvedčenie. Čiže presvedčenie, vysvetľovanie, argumentovanie nefunguje, keď chceme ľudí postaviť k nám, aby boli v tej zmene s nami. Ak chcem vyhrať argumentačnú súťaž, tak to môže byť forma. A že odkiaľ to ja mám, a áno, to sa bežne nevyskytuje v tých change management prístupoch, je, že ešte v čase, kedy som bola manažérom a zodpovedná za lean implementáciu, tak ma management vedenie podporilo spôsobom, že pozvali k nám človeka z Japonska, ktorý sa venoval lean managementu a lean implementácii 20 rokov. A v rodisku leanu, že kto už je lepší na lean implementáciu ako človek, a ešte dokonca jeden z tých veľkých autorov, teraz si nespomenie meno, tých lean kníh, je jeho svokor. Okay. Že wow, že to je ako, že
úžasná vec, keď nejaký takýto človek pricestuje k vám z Japonska, by vás učil. A prvá jeho vec, ktorá bola, že posadili sme sa my dvaja asi takto, ako teraz my sedíme. A on sa ma spýtal, že Jana, že do you like your job? Že či mám rada svoju prácu? A hovorím, že áno, ale že je to ťažké. A on, že čo je na tom ťažké? A že no, akože ťažké, že ľudia to nechápu, neprijímajú to. A on, že a čo potom robíš? Ja, že no, vysvetľujem a presviečam. A on, že nerob to. Okay. Že nerob to. A prvá moja myšlienka bola, že to je ten drahý expert z Japonska. Že toto je celé, čo mi povie, že ma tu, že nechá s touto informáciou, že nerob to. No a to, čo on povedal, a to je ten princíp tej facilitácie, princíp, ktorý vlastne mení tých ľudí na spoluvlastníkov, je, že keď ľudí presviečame, vysvetľujeme, ide to jedným uchom dnu, druhým von. Nemá sa to o čo zachytiť. A namiesto vysvetľovania a presvedčenia máme vytvárať prostredie, v ktorom ľudia získajú vlastné presvedčenie. Inými slovami, že prídu na to, že takto to chcú robiť, alebo že toto je dobrý spôsob, ako to budú robiť, pretože to, čo mi on povedal, a ja to často používam, že možno ste to aj videli niekde v mojej grafike, ja to volám Bredová hlava, je, že ľudia uveria len tomu, čo vidie z ich úst. To, čo povedia, čo vyslovia, k čomu prídu oni sami, to vojde do ich ucha, to vojde do ich srdca. A to je ten princíp, ktorý to mení. Že sa stávajú spoluvlastníkom zmeny, alebo môžeme to poznať aj ako IKEA efekt. Že ľudia si oveľa viac cenia to, čo poskladali vlastnými rukami, ako to, čo im niekto priviezol a postavil do miestnosti. Že oveľa vyššiu afilitu, a teda priputanosť a pocit vlastníctva majú k tomu, čo vytvorili vlastnými rukami. Ale aj IKEA vám to nedá vám kus surového dreva, že choď a vystružlíkaj si, lebo to by nikto neurobil. Ale oni nám dajú polohotové veci, polotovary, ktoré my máme možnosť si doskladať a na konci získať pocit, že tá skrinka je naša, že my sme ju vytvorili vlastnými rukami. A to isté potrebujeme vytvárať aj v tých zmenách, či biznisových, firemných alebo akýkoľvek, je, že áno, že potrebujem odovzdať informácie, ukázať cestu, rámec, že ako by to mohlo vyzerať, ale namiesto toho, že ľuďom poviem, že poď a urob to a argumentujem, vysvetľujem a presvedčam, prečo to má urobiť, namiesto toho to ako keby položím na stôl, že takto to chceme a poďme spolu vymyslieť, ako to urobíme, aby to bolo u nás funkčné. A to je vlastne ten model, ktorý to pretlačanie, to vysvetľovanie, presvedčanie mení na spoluprácu. Že poďme to urobiť spolu. OK, že ak chceme, aby ľudia zmenili správanie v organizácii, musíme ich zapojiť do tej zmeny. Áno. Ale mali by sme im dať návod a materiál, ako v IKEA, že je návod, ako poskladať aj ten materiál. Ja by som to ešte vrátil trošku o krok hore a išiel k tomu presvedčeniu, že ako vzniká to presvedčenie a možno aj nadšenie od úroveň vyššie. Lebo niekto príde s tým, že chce zmeniť organizáciu. Zažil som pár zmien, zažívame to asi bežne v organizáciách, že v ten horší prípad, že CEO si prečíta knihu a riadi celú firmu, kým si neprečíta inú knihu. A tam vzniká to presvedčenie a nadšenie. Ale nemusí to tak byť. Môže to byť aj úplne inak, že ten CEO vidí viac do detailov, vidí viac do diaľky, vidí viac súvislostí a príde s niečím, že túto zmenu potrebujeme, lebo je to existenčné. A potom to potrebuje presadiť ďalej. Že už som asi dal dva spôsoby, ako vzniká to presvedčenie, nadšenie, ale že či je to ako to vlastne vzniká, to presvedčenie, nadšenie. Lebo niekto príde s tým, že je presvedčený o niečom a je nadšený. A niekedy to nadšenie je väčšie ako presvedčenie. Ale že odkiaľ vzniklo? Že odkiaľ vzniklo? No. Že v tých príkladoch, ktoré hovoríte. Ja sa pýtam ľudí, že ako to, že ste takí presvedčení o tom? Ako to? No, že má človek napremýšľané o tom. Niečo si k tomu proste našiel, prečítal, s niekým sa o tom rozprával, že strávil nad tým nejaký čas. Okay. A teraz
to, čo považujem za veľmi nefér, že človek, ktorý strávil nad tým čas, má za tým napremýšľané, možno má za tým veľa rozhovorov, v sprche o tom premýšľa, v noci sa s tým budí, má o tom veľa napremýšľané. Možno aj dáta nejaké máš. Dáta naštudované. Niekde získal to presvedčenie. A my chceme od ľudí, aby to kúpili na prvú, za jedno stretnutie, za jeden rozhovor. To nepovažujem za fér. A to, čo hovorím ľuďom, ktorí majú tieto idei, to silné presvedčenie, že doprajte niečo z toho aj tým ľuďom. Že aby to presvedčenie rovnako mohli prežuť, popremýšľať o ňom. A to sú práve tie workshopy, ktoré robím. Že aha, ty máš presvedčenie, ty máš nejakú predstavu o tom, aké by to malo byť. Toto je vklad do toho workshopu, takto ja o tom rozmýšľam, preto takto o tom rozmýšľam. Toto sú nejaké tie moje presvedčenia za tým. A teraz poďme premyslieť, že ako by sme to mohli použiť u nás. Napríklad, to je model, ako ja viem to presvedčenie odovzdať ďalej, aby to bolo formou IKEA skrinky a nie formou, že už to len odo mňa vezmi a nepýtaj sa. Nerozmýšľaj nad tým. Pretože ešte jednu vec dôležitú poviem, že pocit vlastníctva nevzniká z toho, že niekto mi povie, že mám cítiť vlastníctvo k tomu. Pocit vlastníctva vzniká z toho, že sa stávam spolutvorcom toho riešenia, ale zároveň človek, ktorý je C-level, alebo vidí ďalej, ako vidia ostatní, tak nikdy nemôžem jednak jednej toto preniesť, lebo tí ľudia sú niekde inde a majú iné kvality a iné videnie sveta. Skôr ide o to, aby oni to vedeli si preložiť a pretransformovať na ten svoj svet. Tú moju myšlienku, že o to tam ide, že ako to posunúť, transferovať o úroveň nižšie, tak, aby oni získali vlastné presvedčenie. A to je ten model, ktorý to robí udržateľný, aj zároveň, že oni sa stávajú spoluvlastníkom zmeny a možno to domyslia, nie že možno, to sa často deje, že domyslia to ešte spôsobom, na ktorý som zase ja nemyslela. Lebo oni vidia niečo iné a doplňa to tam. Tu by som chcel ísť dvoma smermi, že na jeden smer, že ten C-level, tí manažeri majú nadhľad a strávili nejaký čas na tú myšlienku a sú načtení a presvedčení. Áno. Ako do toho vstupuje možno pokora, alebo to, že počúvať aj tých ostatných, že nakoľko si majú byť istí alebo byť sa za to, že to ich nadšenie, presvedčenie je práve to správne v danom momente. A nakoľko majú byť otvorení, že možno tá cesta nie je tá. Možno rozprávame o tom istom probléme, ale to riešenie, s ktorým prichádzaš, nie je možno to najsprávnejšie. Skúsim také dva scenáre, ktoré tam často vidím. Prvý je, že ľudia, ktorí sú C-level a sú naozaj ako keby, že nie že akoby, sú hore v tej organizácii, sú tam z nejakého dôvodu. Majú spôsob videnia, ktorý ostatní nemajú. A k tomu veľký rešpekt. Že aj k tomu ja chcem dať veľký rešpekt, že vidia veci, ktoré ešte iní nevidia. A pozerajú sa zvyčajne veľa krokov dopredu, do budúcnosti a častokrát majú aj možno, že viac taký gut feeling, ako že za tým silné presvedčenie, lebo majú nejaký dar intuície, strategického myslenia, predvídavosti, spôsob komplexného myslenia, ktorý nie je úplne také jednoduché vysvetliť ostatní, že to presvedčenie je veľmi vnútorné. To je jeden scenár. A druhý scenár, ktorý často vidím, je, že tým, že sa stretávajú so svojimi peers, s ľuďmi na inej úrovni, tak majú tak širšie nastavené radary a vidia možnosti, ktoré tí ľudia, ktorí sú v operatíve, nevidia. Lebo zabezpečujú bežný denný chod firmy, ale nepozerajú sa, že na to, čo iné tu je. Čiže ten človek, ktorý prichádza s tou myšlienkou, či už z jedného zdroja alebo z druhého zdroja, aj keď je to CEO, aj keď je to majiteľ firmy, je na začiatku v tom osamelý. Ale nemal by. Že človek, ktorý prichádza s nápadom alebo s presvedčením, je na začiatku sám. Ale to, čo som počula od iného C-level manažera, ktorý to krásne povedal, a v tom je tá pokora, ale nesmie ostať sám. Okay. Že na to, aby sa mu zmena podarila, a jedno, že ako vysoko je, alebo či som majiteľ so 100% šerom, aj vtedy potrebujem svojich ľudí získať pre tú zmenu.
Čiže možno tá pokora, ten rešpekt v tom, že môžem byť pán sveta a neurobím tú zmenu sám. Potrebujem na to získať ostatných ľudí a potrebujem aj rešpektovať to, že na to, aby sa tá zmena stala, tak tá strategická, tá high-level myšlienka potrebuje byť transformovaná a dopracovaná do podoby, ktorá je realizovateľná pre zase ten operatívny level. A možno ten rešpekt tam vidím v tom, že ale ja to nedám. Lebo oni nemajú tieto danosti. Že tam potrebuje byť synergia prístupov. Ja mám ten high-level pohľad a na to, aby sa zmena podarila, potrebuje niekto, kto má zase tie realizačné talenty a kto tam vie doplniť tie detaily a tie realizačné prvky, ktoré títo ľudia väčšinou preskakujú. Im stačí, že vidia big picture a z toho big picture im je to už všetko jasné. A možno toto je jeden taký tá úroveň rešpektu a pokory, že akokoľvek osvietený som, akokoľvek ďaleko vidím a dobre vidím, na to, aby sa zmena podarila, ja potrebujem iné kvality, ľudí s inými danosťami a na to potrebujeme spolupracovať. A teda z praxe vidím, a ja sa ako facilitátor presne nachádzam tu medzi nimi. Alebo aj je dobré, keď vo firme je takýto človek, ktorý sa stáva takým tlmočníkom medzi týmito dvoma levelmi. A opäť ten rešpekt a pokoru vidím v tom, že rešpektovať to, že na to, aby som to posunul, potrebujem ľudí, ktorí to pretlmočia ďalej. V jednej firme to manažer krásne povedal, že potrebujeme vykladača písma. Že tie high-level prezentácie teraz preložiť do niečoho, čo bude proste uchopiteľné a realizovateľné a sa to aj stane. Tam vidím presne ten gap v praxi, že je tam tá vízia top managementu, ale potom to je niekto, kto to musí odmakať a vysvetliť ten koncept na operatívnu úroveň je dosť ťažké, že tam sa zíde taký evangelizátor, niekto, kto to rieši. A ja som pozrel nejakú štatistiku, už teraz neuvediem zdroje, ale boli, že 2 hlavné dôvody, prečo zmeny v organizácii zlyhávajú. Jeden dôvod bol, že nepochopená metodika alebo realizácia bez metodiky zmeny, možno len takým tým presvedčením, nadšením a nie konceptuálne. A tá druhá je, že nezapojenosť stredného manažmentu. A to premostnenie teraz, že mám koncept na úrovni C-level a potrebujem ísť na ten stredný manažment, úroveň nižšie a dostať ten buy-in tých ľudí. A vy ste v našom rozhovore predtým spomenuli taký pojem, že B-2 mafia. Že ako dostať tú mafiu na loďku. Na loďku tej zmeny. Tento výraz som počula práve v súvislosti s lean implementáciou, že zmena sa vám nepodarí, keď nebude s vami spolupracovať B-2 mafia. A znie to tak tvrdo, ako keby boli oni a priori zorganizovaní proti zmene, ale oni nie sú a priori zorganizovaní proti zmene. To je práve to, čo sme teraz hovorili, že mám high level, ľudí, ktorí zo svojej pozície sa potrebujú pozerať do budúcnosti, pozerať sa do široka, kam sa ten svet hýbe, čo iné tu je, aby vlastne ten model, ktorým sme úspešní dnes, nezostarol a aby sme boli úspešní aj v budúcnosti. To je ich rola. Potom je B-1 level, ktorý väčšinou rozumie tomuto strategickému levelu, lebo sú mu blízko. A potom je tu ten B-2 level, alebo sa aj nazývajú sandvičoví manažeri, lebo oni sa ocitajú medzi tými realizátormi a medzi tými ľuďmi, ktorí prinášajú stratégiu, víziu a nejaké koncepty. A ten B-2 to je úroveň vedúceho, úroveň team leadera? Tí, ktorí sú najbližšie k tým výkonným zamestnancom. Okay. Tí, ktorí to už majú vykonať. Čiže team lídri, možno vedúci oddelení. Áno. Podľa toho, aká je štruktúra, organizácia, ale v zásade pointa je tá, že sú to ľudia, ktorí sú v kontakte s tými realizátormi. A táto, že prečo B-2 mafia? Lebo zmena sa vám nepodarí, keď neprejdete cez tento level. Keď nezískate pre zmenu ich. A že prečo ich nemusíme získať, alebo prečo ich strácame v zmene? Pretože oni na to, aby to mohli posunúť na ten realizačný level, tak potrebujú oveľa praktickejšie pretlmočenie alebo pretransformovanie tej vízie
tých high-level konceptov a myšlienok do praxe. Čiže oni potrebujú návod na to, ako. Potrebujú ale aj prečo, a to musí prísť hora z toho C-level. Prečo? Že prečo je táto zmena potrebná? Že nejaká urgency, prečo to potrebujeme meniť, prečo máme opustiť to, čo je dnes a prečo to potrebujeme a kam smerujeme. A ja som tiež videla jedno meranie v Lani od Atairu, ktorí vlastne zmapovali tému rezistencie, alebo že prečo firmy strácajú rýchlosť v zmenách na stovke českých a slovenských firiem a číslo 1, prečo? Prečo sa zmeny nedaria, je chýbajúca strategická jasnosť. Tam musí prísť hora. Že prečo to potrebujeme? Prečo potrebujeme opustiť ten model, ktorý sme doteraz používali a prečo potrebujeme prejsť na niečo nové? A číslo 2 bolo, že 65% manažerov nie je stotožnených so zmenami, ktoré majú zavádzať. A opäť to smeruje k číslo 1, že chýbajúca strategická jasnosť. Čiže toto je práca C-level, aby dali tú strategickú jasnosť, že prečo to robíme, prečo teraz, prečo takto a kam tým smerujeme. A druhé, čo potrebuje tento B-2 mafia, alebo tento operatívny level, aby sa zmena podarila, že ja keď to už nakúpim od C-level alebo od našich šéfov, týmto ľuďom operatívnym alebo tým realizačným nebude stačiť toto. Oni potrebujú vedieť, ako to mám urobiť, Marek. Čo mám teraz urobiť? Čiže potrebujú veľmi praktické návody. A pokiaľ týchto ľudí nepripravíme, že oni sami nie sú pripravení na to, aby vedeli odpovedať na otázky svojich ľudí, tak čo urobia? Urobia veľmi často to, že postavia sa na stranu svojich ľudí, čiže postavia sa do odporu. Alebo urobia to, že sa dajú bokom a povedia, hore rozhodli a je to taký ten systém padajúceho. Môžem? No, vieme čo? Hej, že povedia, že hore rozhodli, ale tým podkopáva aj svoju rolu. Čiže čo potrebujeme alebo, a to je veľmi malá časť ľudí, je, že snažia sa tie medzery si doplniť sami. Tie, ktorým zhora neprišli, že prečo to robíme, ani tie návody snažia sa to doplniť sami a napríklad, že ja som na tomto vyrastla. Prvých 7 rokov, vlastne ešte moje bývalé pôsobenia, zhora neprichádzala ani strategická jasnosť, ani návody a ja som sa naučila, ako si tie medzery vyplňať sama. Len to nie je niečo, na čo sa môžeme spoliehať, že si to každý takto urobí, ani to nie je podľa mňa fair. No, čiže vrátim sa k tej B-2 mafii, že to je level, cez ktorý neprejdete. Ale neprejdete nie preto, že oni by a priori boli proti zmene, ale na to, aby sa zmena podarila, tak potrebujú rozumieť tomu, prečo to robíme, prečo teraz, prečo takto a prečo iným spôsobom, aby to vedeli pretlmočiť svojim ľuďom. Inými slovami, aby sa necítili ako hlupáci. Okay. To je veľká bariéra zmene. Ak sa manažer cíti ako hlúpak pri zavádzaní zmeny, tak to máme dočinenia s jednou obrovskou bariérou. Je to aj strata kontroly, aj strata kompetentnosti, aj strata tváre. A to sú 3 veľké bariéry už hneď v jednej. Čiže potrebujeme, aby sa ten človek bol sám rozumel tomu, prečo to robíme. A keďže on má už dočinenia s tými realizátormi, tak potrebujeme ho pripraviť na to, že má zručnosti na to. On ako manažer. Lebo za kým sa človek ide spýtať, keď niečo nevie? Za svojím najbližším manažerom. A ten, keď mu nevie odpovedať, tak a zase sme pri tom. Cíti sa nekompetentný, cíti sa za hlupáka, cíti, že stráca kontrolu nad tým. Čiže potrebuje rozumieť, potrebuje mať zručnosti, potrebuje byť pripravený. Čiže predtým, ako ideme do realizácie zmeny, potrebujeme, aby títo ľudia prešli tréningom, nácvikom a v bezpečnom prostredí mohli si všetky otvorené otázky vyrozprávať a získať na ne odpovede. A tu je napríklad veľmi funkčný model, ten, ktorý som spomínala v úvode, taký, že peer-to-peer podpora, kde síce to vedie niekto, kto tú zmenu vedie, že on tam prináša ten rámec alebo drží
že kam s tou zmenou chceme ísť, ale tie odpovede si tí ľudia vedia častokrát lepšie nájsť, ako my im vieme dať, že počúvaj, ja som to vymyslel takto, ja mám takéto riešenie, ja to urobím týmto spôsobom a že oni si tie návody vedia doplniť. A čo to chce? Čas. Že dať im čas na adaptáciu, že neponáhľať sa. Lebo tí ľudia, ktorí to vedú hore, a tam tiež treba možno tú pokoru a rešpekt dodať, sú veľmi rýchli v tom myslení. To je ich talent. Hej? Že veľmi rýchlo sa im to pospája, veľmi rýchlo im to zacvakne. A na to, aby to posunuli dole, treba viac času. Že tam nemôžeme čakať, že my im to povieme a oni, že jasné, už viem presne, ako to urobím. Nie. Okay, že pokora, rešpekt a veľká dávka trpezlivosti. Áno. Ešte k tomuto. Ste spomenuli takú vec, že možno tam B-1, B-2, že ak ten manažér nie je presvedčený o tej zmene, tak často vystupuje spôsobom, že tí hore to chcú, ja to vlastne nechcem, ale keďže oni to chcú, tak poďme to implementovať. Že, to je znak čoho? Že tá strategická jasnosť nebola zadefinovaná jasne? Alebo ako ošetriť to? Lebo ešte potom ste spomenuli, že to nerobí dobré meno a nie jemu samému. Áno. Hej, a v čom? Ako sa na to mám pozrieť? Poviem jedno číslo, ktoré Gallup Institút opakovane uvádza, že 70% angažovanosti závisí od priameho nadriadeného. Čiže že nemôžem čakať, keď ja sama sa k tomu staviam ako, že mne sa to netýka, že ľudia budú angažovaní, že budú motivovaní pre tú zmenu, budú prichádzať s iniciatívou, že už tam niekde to začína v tom mojom postoji, že potrebujú vidieť, že ja som v tom pevná. Že rozumiem, prečo to robíme a nie som len proste lístok vo vetre, ktorý... No aj taká vec, že či si ma vážia. A či mi ľudia dôverujú. Hej, že to je ďalšia téma pri tej zmene. Že či je tam dôvera. Že keď idem naspäť k tomu presvedčeniu alebo k vysvetľovaniu, že je dôležité, že čo tým presvedčením ja prinášam. Prinášam tým vieru alebo prinášam tým dôveru. A v čom je rozdiel? Keď prinášam vieru, to nie je o niečo opreté. Že prinášam vieru je také, že hej, dáme to, hecneme sa, zvládneme to, dobre to bude. Ale to je viera, opretá o nič. A keď prinášam cez to presvedčenie vieru, no tak to skôr či neskôr niekoho odpáli. Hej? Že buď to vypálí mňa, lebo to stojí strašne veľa energie, alebo to odpálí tú zmenu, alebo tých ľudí v tej zmene. A namiesto toho ja ako manažer potrebujem prinášať dôveru. Že áno, že presvedčanie používam, alebo vysvetľovanie používam, ale v tom zmysle, aby som ukázala, alebo priniesla ľuďom dôveru. Čiže ja ako manažer nemôžem, alebo môžem, jasné, že môžem, len to má zase tú svoju cenu. Čiže poďme tým dobrým príkladom a dobrou cestou, že keď chcem, aby ľudia, aby tá zmena bola úspešná, aj ľudia boli úspešní v zmene, tak ja potrebujem prinášať dôveru. A tú dôveru prinášam cez to, že ukážem ľuďom, že vieme ako na to. Že vieme, čo robíme, máme na to vytvorené zdroje, máme premyslený plán, je tu niekto, kto to vedie, kto tomu rozumie a ten, kto to vedie, vlastne je vždy ten priamy nadriadený. Vo vzťahu k týmu a mojim ľuďom som ja tá, ktorá to vedie. Nie nejaký externý prvok. Oni sa vždy pozerajú na môjho priamého nadriadeného, že čo on robí, čo si o tom myslí. A keď vidia, že on je pevný v kramflekoch, tak aj oni sa cítia pevní v kramflekoch. Keď on čaká, my čakáme. Keď on nevykonáva veci tým smerom, tak... Hej. Poviem taký pekný príklad k tomu. Že keď je v lietadle turbulencia, ľudia čekujú, že čo robí personál. Áno. Ak je personál v kľude, tak aj oni sú v kľude. Ak by videli, že personál je v panike, tá panika sa rozšíri okamžite. Ja si pamätám jeden taký výlet na Santorini,
a mali sme ísť pozorovať sopku pri večernom západe slnka a prišiel obrovský vietor, obrovské vlny a oni to museli otočiť, ale my sme sa vracali späť, za nami proste žeravá sopka a pred nami takéto vlny, obrovské vlny a voda sa vylievala do lode. A že úplne ľudia bledli, že Pane Bože, čo sa s nami deje? A personál robil toto, že rozkročil sa, aby pevne stáli vo vode po kolena. V ruke mali sačky na zvratky, ale sledovali, že kto má veľmi bielu tvár a tomu podávali sačky, ale on bol absolútne v kľude. A v tej chvíli aj ja som bola v kľude. Aha. A to je dôvera. Hej, že podľa mňa ten personál vedel, čo robí, vedel, že to nie je nejako ohrozujúce a mali na to proces alebo systém, že čo v takej chvíli robiť, ako si rozdelili role v rámci tej lode a kto sa má kam postaviť a čo má robiť, aby tú situáciu zvládli nielen s loďou, ale aj s nami, aby sme im tam neomdlievali alebo neinfarktovali. Obrovské poznanie teraz, že my vlastne chceme zmenu v organizácii, vytvárame koncept, necháme to na riaditeľov, na manažérov. Či vlastne vieme, že či tí naši riaditeľi a manažéri dostanú ten tréning toho stevarda alebo toho personálu, že... Presne. A tam sme. Áno. Oni potrebujú byť silní v kramflekoch, lebo ľudia veria zmene, keď veria im. Ale to nie je teda, použila som slovo viera, to je o tej dôvere. Hej, že viera je postavená na vode, takom tom hecovaní, dáme to, zvládneme to, dobrí sme. Ale to je dobrý spôsob, ako vyhorieť a vypaliť baterky. A dôvera je postavená na schopnosti a zdrojoch. Máme na to nejakú metódu, na to ste sa pýtali. Máme nejakú metódu, máme nejaký systém, akým na tom ideme. Máme vytvorené zdroje, máme na to vytvorené kapacity. Máme plán, máme aj možno aj plán B, že keď tento plán A nebude fungovať, vieme, čo iné budeme robiť. A máme niekoho, kto to vedie. A toto dáva dôveru. A v tej chvíli, lebo hovorím, ľudia čekujú priameho nadriadeného, čo on si o tom myslí a ako sa on k tomu stavia. Dve veci, ešte by som chcel trošku tam krátiť čas, ale vrta mi hlavou taký ten taká otázka byť či nebyť. Vo význame, že metóda, princíp. My už mali nejakú diskusiu predtým a prezradím, že obidvaja sme zastancami princípov, nie metód. Áno. A dokonca som tu mal aj taký citát, ktorý ste spomenuli od Walda Emersona, že metód môže byť milión a potom ešte nejaké, ale princípov je málo. Ten, kto pochopí princípy, môže úspešne zvoliť svoje vlastné metódy. Ten, kto skúša metódy, ignorujúc princípy, bude mať zaručené problémy. Áno. Amen. Amen. Víte sa do kameňa. Áno. K tomu trošku sa ešte dostaňme. Ako vnímate toto? Že možno mi ešte trochu pomôžte, že z ktorého konca to chytiť. Ja som sa k tomu dostal tak, že tiež som nadšenec línu, zlepšovania, coachingu, projektového riadenia. Bol som v štádiách, že bol som nadšený a presvedčený. Lebo mi to v danom momente dávalo zmysel a neexistovalo inej pravdy. Áno. Bol som lektor, ktorý to trénoval ľudí a bol som aj konzultant, ktorý sa snažil aplikovať to do praxe, ale bolo to o tom nadšení a presvedčení v jednej danej metóde. Časom, keď som prešiel do manažerskej role, som zistil, že to tak úplne nefunguje, že ten život je komplexnejší. Áno. Nedá sa aplikovať jedna metóda všade rovnako. A už to už nie je metóda, ktorá vznikla pred 30 rokmi a my v roku 2025 ju používame stále nezmenenú a svet sa zmenil. Ale zistil som, že je tu niečo, čo vieme použiť. To sú princípy. A Stephen Covey to popísal, že princíp je niečo, čo sme nevynašli, my sme to len objavili. Ono to už existovalo. Že princíp je niečo nemenné, my sme tomu dali meno. A vtedy veci začali dávať zmysel. Že pozeráme sa na veci cez princípy a nájdeme si k tomu tú metódu. A vy ste to spomenuli tiež a zase mi zaplesalo srdce, že haleluja. že je tu niekto, kto rozmýšľa tiež tak cez tie princípy. Že nie metodite sa do kameňa, ale tie princípy. Áno, že ako on hovorí v tom citáte, Ralph Waldo Emerson, že metód je milión. A naozaj metód je milión a čím som staršia, tým viacej vidím, že
že tie funkčné vychádzajú z rovnakého princípu. A že vnímam dve také témy v tom. Prvá je, že používanie metód takým otrockým spôsobom, takým slepým spôsobom, že je tu nejaké best practice, je tu nejaká metóda a my to ideme použiť copy-paste jednak jednej. A dosť často konzultanti takýmto spôsobom fungujú, lebo oni potrebujú predať svoju metódu. A keď som bola ešte zamestnanec, sme ich za to úprimne neznášali. Lebo čo s tým spôsobovali, tým copy-pastom? Oni potrebovali urobiť svoj checklist, za ktorý dostanú zaplatené a nanútili nám tú metódu spôsobom, ktorý zdeformoval aj veci, ktoré u nás fungovali. Že išli tie metódy aplikovať bez pochopenia kontextu. A to považujem za obrovský problém každého, kto je presvedčený o nejakej metóde. A tu by som opäť použila ten princíp. Princíp úspešnej zmeny je, že zapojiť ľudí. Tu je nejaká metóda, ona je best practice v nejakom kontexte a poďme to aplikovať na váš kontext. A ten, kto to vedie, potrebuje rozumieť nie metóde, ale princípom, čo pri tej aplikácii môže byť vyhodené, upravené, zmenené, čo môže byť inak, ale čo nesmie. Lebo to je ten princíp. Čo nesmie. Neviem, či som v tom zrozumiteľná. Mne to dáva zmysel. Hej. A zase naopak, veľa ľudí začína s aplikáciou metód spôsobom, že rovno si vyberú z toho, čo sa im hodí. Ale keď nechápu tie princípy, tak vlastne vyberú, čo sa im hodí, alebo čo im príde dobre, že pristupujú k tomu ako k meničku a potom vyhlásia, že metóda nefunguje, lebo ju rovno na začiatku ošklbali. Čiže pre mňa že dobrý model implementácie je taký, a zažila som aj konzultantov, ktorí mali tento prístup a túto pokoru a rešpekt, ako napríklad ten z toho Japonska, je, že povedal nám, že čomu on verí, alebo čomu on dôveruje, prečo to funguje, ale potom sme spolu vytvárali nový model, ktorý bol ušitý pre nás, na naše potreby. Ale on, keďže tie princípy sa nedajú tak na prvú vyextrahovať, že človek potrebuje najskôr získať skúsenosť s metodou a veľa skúseností, aby zistil, čo je to, čo vlastne v tom funguje. Čiže to dôležité tam je, že je tu niekto, kto stráži ten princíp, kto rozumie tomu princípu a ustráži to, že pri aplikácii metódy a pri adaptácii na naše špecifické prostredie, lebo každé prostredie je špecifické, a na našu kultúru a na našu typológiu ľudí, ustráži to, že nebude vyhodený do koša princíp. A pre mňa napríklad ústredným princípom úspešnej zmeny je zapojenie. Aby boli ľudia spolutvorcovia zmeny. A toto je to, čo napríklad ja strážim ako facilitátor. Ale že či na to použijeme metódu z Leanu alebo z nejakého zážitkového vzdelávania, to je už v zásade, nechcem povedať, že jedno, skoro jedno. Alebo dokonca si ľudia priniesú vlastnú metódu. Že napríklad teraz konzultujem jednu zmenu, kde oni mi povedia, ako idú urobiť workshop, prinesú si tam vlastné metódy a ja im hovorím, aký princíp tam musí byť zachovaný, aby tá metóda priniesla ten efekt. Lebo zase metóda sama o sebe neprináša efekt. Prináša efekt len vtedy, keď je v súlade s tým princípom. V zasadenom kontexte. Áno. Kontext, princíp. Áno. Super, ďakujem. Mám ešte jednu otázku pre vás, takúto poslednú, moju veľmi obľúbenú, ktorá sa opiera o výrok Warrena Buffetta. Take a simple idea and take it seriously. A vezmi si jednu jednoduchú otázku a beri úplne vážne. A aká je tá najjednoduchšia myšlienka, ktorú beriete vážne a pomáha vám žiť plnohodnotný život? To, čo beriem úplne vážne a veľmi súvisí s tým, čo som doteraz hovorila, je, že celok je väčší ako súčet časti. Okay. Taká, že kolektívna múdrosť v preklade. Že dajme hlavy dokopy a to, čo ľudia vytvoria spolu, je lepšie a väčšie ako to, čo dokážu jednotlivci.
Hej, že vlastne s tým, s čím ja pracujem ako change facilitátor a čo je aj ústredný princíp zmeny, je zapojenie ľudí. To je, že celok je väčší ako súčet časti. Čiže nemyslíme si, že vieme všetko vymyslieť sami, alebo že jediné moje videnie je správne, či som C-level, alebo som expert, ktorý sa tejto téme venuje 20 rokov, je zapojiť, alebo teda, že prizvať k tomu iných ľudí, iné perspektívy a to, čo spolu vytvoríme, je vždy väčšie ako to, čo dokážem sama priniesť. Že už len tento rozhovor je pre mňa samou obohatením, lebo mám zase iné uvedomenie, aké by som mala ešte pred týmto rozhovorom. Takže celok je väčší ako súčet časti. A opäť povedal to už Aristoteles. OK, 1 + 1 sa nerovná 2. Áno. Ak je k tomu dobrý prístup. Áno. A mne to ešte evokuje to, že nové myšlienky nachádzame v starých knihách. Že proste, keď čítame staré veci, tak proste tam, aspoň ja tam nachádzam, že veľa momentov. Áno. A dneska sme sa 2-krát vrátili veľmi, veľmi ďaleko. Áno. A ja si vtedy hovorím, že s prepáčením sme fakt také ľudstvo sprostí, že to potrebujeme aj po 2000 rokov znovu objaviť a potom si dám sama na to odpoveď, že áno, lebo to je to, čo som povedala na začiatku, lebo si vážime len to, čo vyjde z našich úst a k čomu prídeme sami. Čiže zrazu po 2400 rokov je to pre mňa, že wow, že aká obrovská vec a dokážem podľa toho žiť, správať sa a konať, ale až keď na to prídem ja, že to povedal Aristoteles alebo Herakleitos, nejako nemení môj život. Až keď na to prídem ja a je to moje vlastné uvedomenie, tak vtedy to začne byť hodnotou pre môj život. Takže sme zase na začiatku. Že asi preto to musíme stále ako ľudstvo na novo objavovať a zisťovať. Ďakujem. Ďakujem za takýto záver. Opäť... Že nie sme sprostí. Že si to opakujeme, že ja ešte vrátim dám jeden citát, že všetko už bolo povedané, ale keďže nikto nepočúval, musíme to povedať ešte raz. Ďakujem za tento rozhovor, za to, že sme sa mohli dotknúť zmeny, riadenia zmeny, presvedčenia, nadšenia, B-2 mafie, metóda princípov. Všetky tie veci sú možno už nejak známe, ale ďakujem za to, že ste to priniesli takto ucelene a možno trošku s iným pohľadom. Ďakujem. Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie.